Krásne mi to ide. Šani, čo keby som ešte jednu dečku vyšila s motívom Vianočky. A vyšila by som tam k tomu text. Ja som malá Vianočka, na zožratie mám líčka. Škája, toto co je za somarinu? Však Vianočka nemôže mať líčka, ani vajíčka, ani očka. Ale veď to je tá Vianočka z reklamy. Jo, počkaj! To je Vianočka? Uj, tak teraz mi odľahlo, lebo ja som si myslel celý čas, že to je tak hneď on. Náhodou to má posolstvo. Kľudne urob aj takú dečku, Scarlett, a vy by ste sa tiež mohli zapojiť do toho vianočného bazáru. A vy ste sa tiež mohli zapojiť. A čo som ja, kábel, aby som sa zapájal, páve dojte, he? A ty si sa ako zapojil? Všetky tieto krásne veci priniesla Skajka. No, všetky nie. Napríklad toto priniesol Ferry aj s Fénom. Ani ja sa nebudem zapájať. Nebudem, nie. I keď ako vyšívanie v pohode zvládam, hej, bo raz som ja mojemu Adolfovi na obojok normálne z obyčajnú nitku vyšil celý rodokmeň. Že Hadži Halef Omar Ben Hadži Abu Labaz Ibn Hadži Davud Algo Sarah Adolf. A to bol kovový obojok.